súčasnosti ma oslovila aplikácia YouCut. Je určená na strihanie a editáciu videa. Našu prácu začneme ako new project, ktorý sa ďalej rozpracováva v konceptoch, s ktorými môžeme pracovať buď pod určitým číslom, alebo si ho môžeme premenovať. Vždy, keď ideme nahrávať video, zvolíme si vhodnú hudbu a dbáme na to, aby sme neporušili autorské práva. Hudba je uložená pod Local Music, vyberieme a stlačíme Use. Na vyberanie hudby použijeme ikonu Music. Hlasitosť upravíme hlavne vtedy, keď chceme do videa hovoriť. Použijeme ikonu Volume. Ak sa nám o videu niečo nepáči, označíme to a stlačíme Delete. Video môžeme robiť buď pridaním celého videa, alebo z fotiek, a keď chceme pridávať fotky, vždy stlačíme tlačidlo plus. Koniec každej fotky je označený takto. Tu vidíme, že hudba je príliš dlhá. Upravíme ju. Keď chceme, aby hudba začínala potichu a takisto aj končila potichu, použijeme fade in alebo fade out.